teraz to už máme potvrdené. Vidíme spodnej časti obrazovky, že na tráni vybehne Martin Regáli, ktorý nahradí 32. možno 3. minúte jedného zo svojich spoluhráčov, ale toto je moment z 32. minúty, kedy Ružomberok vyhráva 1-0. Jakub Mareš a jeho 12. gól v sezóne. Mareš sa tam dokázal a nie tak presadiť, jednoducho dokázal si udržať pozíciu pred braniacim hráčom Michalom Sipľakom. Ľavá strana otvorená pre Ružomberčanov. Mareš na pravej strane, úplne voľný Erik Daniel, ktorý vrátil loptu Marešovi. Jeho koncovka, nakoniec Mareš striela svoj 13. gól. No ale teraz tu vyzerá na problémy s ľavým kolenom Jakuba Mareša, ktorý sa stáva dvojgólovým strelcom v dnešnom zápase. Ja už som takisto spomínal, že Jakub Mareš pred dnešným stretnutím má na konte 11 gólov, čiže už preskočil Trenčana. Obliehali si prvopokutové územie, ale výrazne sa nezapotil brankár Matúš Macík. Zatiaľ z tých trenčianských kombinácií absolútne vypojený Rangelo Maria Janga. Už obrčenia hrozia, hlavne z ľavej strany. Center, ktorý nakoniec skončil v sieti po dotyku tohto muža. Ďalší gól pre strelca Ružomberčanov Jakuba Mareša. Veľmi lacný gól, ktorý dostávajú Trenčania. Si odvrátiť. Martinať prenáša ťažisko hry na ľavú stranu. Jan Andrej udržal loptu na hracej ploche, zvládol túto situáciu proti braniacemu hráčovi. To je možnosť pre Ružomberok. Domáci vyhrávajú 1-0, aj keď tá hlavička kapitána Dominika Kružňáka smerovala to, že bude tak úspešným strelcom Jakub Mareš. Nakoniec sa teda dočkali strelného gólu v 59. minúte. Ešte raz celý gólový moment. Galán Dresli zvládol situáciu na ľavej strane. Úplne voľný na osi ihriska kapitán Dominik Kružliak. Zrejme je tam aj krv. Pozor teraz na akciu domácieho týmu, center a je z toho úvodný gól, ktorý dávajú domáci, ako by menšia koncentrácia Trnavčanov a Jakub Mareš dáva gól v 57. minúte. Vyzerá to ako nevinná akcia po ľavej strane, už sa zdalo, že centrujúci hráč loptu nechytí na hracej ploche, lenže opak bol pravdou a veľmi dobre tam preskočil Jakub Mareš a Jakub je absolútne bezmocný. Pozrieme sa ešte raz na celú sídený priestor. Galán Dresli. Takáč posúva loptu, toto je výhodná situácia. A je z toho aj gól, ktorý dávajú hostia. Znova breaková situácia, po ktorej Jakub Mareš dáva druhý ružomberský gól. V 70. minúte je tak hostujúci tým bližšie k víťazstvu 1-2. A
znova breaková situácia, ktorú Ružomberok využíva. Ofenzívnych postoch v stenickej zostave dokáže hrať aj jednak v zálohe na krídlach, ale aj na hrote útoku. Ale venujeme sa už opäť Ružomberčania v náznaku šance Ďubekov center do pokutového územia, ale tam boli dobre postavení stenickí hráči. Ešte však možnosť pre Ružomberčanov. Chrien dáva na svojho spoluhráča. A je tu prvý otvárací gól dnešného stretnutia. Jakub Mareš sa pohral s defenzívou Seničanova. V 10. minúte otvára gólový účet stretnutia. Skvelá akcia dvojice Chrien a najmä individuálne presadenie sa Jakuba Mareša. Ešte raz sa na to pozrime. Chrien ho našiel a Mareš sa tam pohral s dvojicou senických hráčov. Ešte tam nasadil jasličky Robertovi Pilárovi a nedal šancu ani Michalovi. Otváral skóre v 23. minúte Kristián Kolčák. Potom v 32. minúte vyrovnával Miroslav Sedlák na strane hostí. Ale na začiatku druhého polčasu, ale to až po tejto šanci, kedy Jakub Mareš smeruje sám na bránku Jozefa Novotu. A nádherne si ho vychutnal a zvyšuje na 5-1 pre domáci. 82. minúta. Jakub Mareš strieľa 6. gól prebiehajúcom ročníku Fortuna Ligy. A naozaj stál za to. Krásne si vychutnal hostujúceho brankára. Ešte raz sa na to pozrime. Novota bol prikrátky na túto kľúčku a Mareš môže zaslúženie oslaviť. Opäť po prehre si pripíšu za Ružomberčania ďalšiu výhru. V poradí to už bude štvrtá. A Michalovce si pripíšu v poradí tretiu prehru. Ak sa samozrejme nestane taký menší zázrak, pretože zatiaľ z tej danej hry to nevyzerá. Tak pozrite sa na to, máme tu asi jeden z najkrajších gólov 7. kola. Obrovská radosť takisto aj Jakuba Mareša, pretože ten sa dostáva do líderskej pozície. Aktuálne už má na svojom konte 5 gólov, o gól viac ako Trenčan Bala a takisto aj Žilinčan Otubanio, ale treba pochváliť ten prienik. Zatiaľ neoplýva príliš veľkým pokojom na trávniku. Ter Maslo je dlhý aut, Erik Daniel. Proti nemu práve Jeffrey Kett. Dobrá prihrávka, Chrien v pokutom území, takmer prešiel a prešiel. Míč ku Kubovi Marešovi a ten zaznamenáva gól, ktorý znamená plichtu. Skilovionár sa postaral v 38. minúte o vyrovnanie. Z ničoho nič, odvážny prienik Martina Chriena, tu sa nechal oklamať Lovrenc a Kleščík ukazuje, že nie je v 100% forme. 39. minúta. Tak napokon